Máme veľkú časť prírodných pripravenú a zoradenú na fotografovanie. Tak. Dobre, čo by nám ešte pomohlo? Veľmi vás poprosíme, keby ste mohli urobiť 2 kroky dozadu. Takže pomaly, opatrne, aby ste nepadli, ale 2 kroky poprosíme dozadu. Toto bol polkrok, 2 sú ešte 4-krát toľko. Takže ak vás môžem poprosiť ešte kúštik, 2 meters back, please. We need a little more space and please move 2 meters back, yes. 2 metríky, ešte kúštik, ešte kúsok. Aj tu na kraji poprosím, aj 2 metre na kraji, aj na pravej strane, please. Poprosíme ešte kúsok. Ďakujeme pekne. Ďakujeme všetkým, prepáčte, nie je dôvod na to. Áno, aby som tu už prekážal, takže idem sa zaradiť k vám. Tak, ďakujem, výborne. Aby som nezaslonil rámy. OK.